To prvou je vlastne téma Inspire monitoringu a reportingu, s tým, že vlastne vždy v rámci Inspireu je to proces, ktorý sa snaží monitorovať dvoch aktivít, stav infraštruktúry v rámci Európy, ale aj jednotlivých členských krajín. Momentálne vlastne ten posledný cyklus sa robil k stavu za obdobie k roku 2025 s tým, že vlastne proces monitoringu je viac menej automatizovaný, kedy sa vyžaduje, aby 15. decembru členské štáty zabezpečili všetky vyžadované a relevantné informácie za svoju sféru vplyvu prostredníctvom tzv. Národnej vyhľadávacej služby cez metadáta, ktoré sú harvestované Európskou komisiou a tá na základe tých informácií potom vyhodnotí, v akom stave tá infraštruktúra je. A popri tom vlastne ešte stále prebieha proces tzv. Podávania správ, kedy sa pripravuje jednoduchý report, tzv. Country Fish, v rámci ktorého my ako nejaký gestor tej témy sa snažíme pripraviť nejaký návrh, ktorý potom vlastne sa snažíme aj s vami zdieľať, tak aby sme vlastne pripravili nejaké hodnotenie tej situácie aj za Slovensko a ten report následne je potom taktiež zverejnený prostredníctvom webového sídla Európskej komisie. Tie reporty vlastne v tom súčasnom období sú nastavené na dvojročný cyklus a potom sa detálne dostaneme aj k tým informáciám, kde vlastne sme sa momentálne ako Slovensko dostali. Čo sa týka monitoringu, v podstate tie informácie, ktoré Európska komisia k tomu 15. decembru naharvestuje, respektíve stiahne z jednotlivých katalógových služieb členských štátov, vyhodnotí. Tento rok vlastne to bolo prezentované niekedy na jar, takže veľmi stručne sleduje sa 19 indikátorov, časť z nich je spracovaná automatizovane, časť z nich sa vyhodnocuje manuálne, s tým, že čo sa týka situácie za Európsku úniu, tá bola vyhodnotená ako relatívne stabilná. Momentálne vlastne vidíte tu ako keby 5 oblastí, ktoré sú sledované pomocou týchto 19 indikátorov, čo je možno zaujímavá informácia, okrem teda toho nejakého stabilného stavu. U niektorých indikátorov bol zaevidovaný nárast, paradoxne u niektorých aj pokles, hlavne čo sa týka teda súladu metadát a je to ten spodný blok indikátorov, hlavne ten MD1, 2, mal pokles, čo sú vlastne informácie o súlade metadát pre služby, ale je toto možné ako keby odôvodniť tým, že sa začína ustupovať od metadát k službám, čo je možno aj taký nepriamy dôkaz toho, že už sa to začína vlastne v Európe diať. Ale viac menej ten trend je stabilný s miernym nárastom. Tu je to vlastne vizualizované v rámci vybraných indikátorov za posledných zhruba 5 až 6 rokov. Takže to je nejaký pohľad v rámci Európskej únie ako celku. A z pohľadu Slovenska zatiaľ ten trend minimálne za ten posledný rok je uspokojivý z pohľadu nejakej celkovej situácie aj s ohľadom na to, aké sú špecifické podmienky v rámci teda verejnej správy na Slovensku. Samozrejme, mohlo by to byť aj lepšie. Momentálne medziročne sme zaevidovali posilnenie aj počtu, aj kvality metadát. Taktiež sme veľmi radi, že sa zvýšila kvalita služieb, teda, ktoré sprístupňujú tieto dáta. A čo sa týka takej tej detálnejšej informácie, tu je vlastne popis tých trendov, čiže viac menej, keď to tak zjednoduším, medziročne sme v tých zelených ako keby vývojových trendoch, prípadne bielých, čo sú viac menej bez zmeny. A možno ešte
je dôležité aj spomenúť, že v rámci toho ako keby vizuálneho hodnotenia je vidieť, že vlastne za ten rok 2025 vo väčšine tých indikátorov ten ako keby ukazovateľ je stabilný, to rovná sa, čiže výrazné zmeny tam teda nenastali, ale uvedomujeme si, že máme tu aj nemalé výzvy, ktoré predovšetkým súvisia s tou témou obsahu tých dát, čiže stále vidíme, že máme veľké rezervy, hlavne v dostupnosti údajov definovaných v prílohe 3 smernice INSPIRE a zákona NIPI. Taktiež ešte máme celkom aj čo dobiehať ohľadne samotného prepojenia dát a služieb, takisto aj tá kvalita služieb, napriek tomu, že vidíme nejaký posun od v podstate možno obdobia posledných 2-3 rokoch, kedy sa snažíme sledovať a monitorovať tú kvalitu, sú prípady, kedy vlastne vidíme, že u niektorých poskytovateľov niekedy možno na niekoľko hodín, niekedy možno na niekoľko dní tie služby sú nedostupné. Zatiaľ to sledujeme a uvidíme vlastne aj vo väzbe na tie ďalšie témy, ktoré vám dnes budeme prezentovať, ako s týmito informáciami naložíme do budúcna. Samozrejme, budeme sa snažiť to komunikovať s poskytovateľmi a hľadať spôsoby, ako im vieme pomôcť k tomu, aby vlastne tá spoľahlivosť tých dostupností služieb bola zvyšovaná a samozrejme lepšia. Taktiež vlastne bolo celkom pozitívne vyhodnotené zapojenie teda výsledky Slovenska v rámci porovnávania niektorých krajín v rámci Európy, teda hlavne v oblasti súladu metadát s požiadavkami teda na ich legislatívne a technické špecifikácie. A taktiež vlastne sme boli vyhodnotení ako krajiny s relatívne vysokou dostupnosťou dát prostredníctvom sieťových služieb, čo samozrejme vždy poteší, keď je nejaká pozitívna spätná väzba, ale snažíme sa stať nohami pevne na zemi a vnímať aj tie výzvy, ktorých teda isto nie je málo. Čiže to bol monitoring. Možno ešte krátko k tomu reportu, ten Country Fish. Ten sme tento rok tak trošku, respektíve minulý rok tak trošku dobiehali so sklzom, ale sme veľmi radi, že teda sme dostali vstupy aj od vás, povinných osôb a dotknutých subjektov. V podstate z nejakých hlavných takých vízií alebo messageov, ktorý by sme chceli zdieľať, ktorý sme navnímali a zatiaľ vlastne nedostali sme nejakú negatívnu spätnú väzbu, že by sme ich zle interpretovali. Bola snaha Slovenska zabezpečiť nejakú synergiu s aktivitami v oblasti teda otváranie dát, dáta sa to s vysokou pridanou hodnotou, kde teda prebehla tá úspešná integrácia registra priestorových informácií s Národným katalógom otvorených dát. Tie čísla sa prejavili potom pozitívne aj v monitoringu vo väzbe na smernicu Open Data, čo sme veľmi radi. No a vidíme, že teda má zmysel aj monitorovať tie služby, pretože postupom času vlastne tá dostupnosť sa zlepšuje, aj keď samozrejme sú prípady, veď aj sme včera zachytili, že naši kolegovia zo Slovenského hydrometeorologického ústavu mali výpadky, ale to sú momenty, s ktorými sa samozrejme počíta, ale je dobré aj vlastne s týmito informáciami potom nakladať tak, aby ste si aj vy vedeli na vašej strane, ak si tu teda za poskytovateľov, upozorňovať, že skutočne tá starostlivosť o tú infraštruktúru a o tie služby je dôležitá, aby na konci dňa sme sa vyhli tým prípadom výpadkov, či už sú to neplánované, a hlavne teda tých neplánovaných. Samozrejme s tými plánovanými niekedy treba počítať. Možno ešte na v podstate zosumarizovanie, snažili sme sa v rámci vlastne toho ostatného obdobia
posúvať nejaký vývoj aj registra prístrojových informácií Národného geoportálu tak, aby sa viac ako keby zviditeľnil ten príspevok tých poskytovateľov, aby sme ukázali nejaké potenciálne možnosti využitia geodát cez nejaké nové mapové aplikácie a aby vlastne sme smerovali ten vývoj tej infraštruktúry k tomu požadovanému cieľu, aby skutočne tie dáta sa začali využívať a aby sme videli tie prípady toho využívania týchto priestorových údajov. Tu je len sumár prispievateľov, ktorým teda ešte raz veľmi pekne ďakujeme. Sme veľmi radi, že sú tu tí, ktorí tu sú. Vidíme, ako to bude s tými, ktorí tam nie sú. Vieme, že nie je to jednoduchý proces, ale na druhej strane si myslíme, že keď si každá inštitúcia urobí taký malý poriadok za seba a zosumarizuje si, kde sa vlastne za to obdobie, v tomto prípade už 2 rokov dostala, myslím si, že je to prospešné pre tú danú inštitúciu. A my sme veľmi radi, že vieme aspoň nejaký takýto výčet za Slovensko pripraviť bez ohľadu na to, že to je nejaká legislatívna povinnosť. Potom vlastne na týchto linkoch nájdete nejaké bližšie informácie, aby ste si vedeli pozrieť niektoré detaily k tým daným témam. Možno ešte vlastne záverom k tej téme Inspire monitoringu a reportingu vyzerá, že vlastne tento cyklus bol predposledný. Čaká nás ešte jeden, pravdepodobne posledný. A v tej súvislosti vlastne sme si aj dovolili navrhnúť 2 aktivity do blízkej budúcnosti. Prvá je tá, v rámci ktorej by sme teda chceli opätovne pripomenúť poskytovateľom, aby zabezpečili dostupnosť ich metadát a služieb nielen teda k tomu 15. decembru, ale podľa možnosti priebežne celoročne. No a my sa budeme snažiť potom ku koncu roku pripraviť pravdepodobne posledné usmernenie pre prípravu toho country fishu, tak aby sme to stihli v kľude na jar budúceho roku. Takže zatiaľ evidujeme tieto 2 aktivity. Neviem, či teda z vašej strany sú nejaké otázky, prípadne idem po tam niečo vyskočilo. Ale možno ešte na doplnenie, tá situácia v porovnaní vlastne s ostatnými krajinami, my tam aj vlastne doplníme link na prehľad tých výsledkov monitoringu aj country fishu za ostatné krajiny. Myslím si, že Slovensko v takom nejakom strede, čo sa týka celkového vývoja tej infraštruktúry. Sú niektoré aspekty, kde si dovolím tvrdiť, že sme medzi lídrami, napríklad ten monitoring tých služieb, ten nerobí veľa krajín, ale zase, čo sa týka dostupnosti niektorých dát, tak tam možno ťaháme trošku za kračku. Takže toľko k tej téme Inspire monitoringu a reportingu. Kontrola, či nejaká ruka nie je tak kľudne, ak sú otázky alebo nejaké reakcie, nech sa páči. Dobre, ak nie, tak poďme teda na tú druhú tému, ktorá asi momentálne vás zaujíma pravdepodobne najviac. Tá súvisí s prípravou novej verzie smernice Inspire. Nazvali sme to revízia Inspire a pracovný názov Enviro Omnibus. Ten názov pretože vlastne, tak ako sme už avizovali na minulých stretnutiach, očakávalo sa, že koncom minulého roku Európska komisia pripraví prvú verziu nejakého návrhu novej smernice Inspire. Tak sa aj stalo, ku koncu vlastne minulého roku v decembri bol zverejnený relatívne veľký balík viacerých právnych predpisov v oblasti životného prostredia, medzi ktorými bola teda aj smernica Inspire. Ten celý balík mal názov, že zjednodušenie administratívnej záťaže v právnych predpisoch v oblasti životného prostredia a taký pracovný názov to má Enviro Omnibus. A my keď sme si teda vlastne ten návrh pozreli, my sme ho aj vlastne komunikovali ešte koncu roku, tak v rámci tej oficiálnej komunikácie
bol predstavený spôsobom, ktorý mal deklarovať pretrvávajúcu podporu zo strany Európskej komisie problematike INSPIRE, a teda harmonizovanému zdieľaniu priestorových dát, ale smerom, ktorý by mal byť s prívlastkom zjednodušiť INSPIRE. Čo samozrejme sme veľmi vítali, pretože vidíme, že INSPIRE za to obdobie, ktoré vlastne bol na scéne, potvrdil, že v niektorých oblastiach bol príliš komplexný, príliš náročný. No a tu sú v podstate zosumarizované nejaké také hlavné odkazy, ktoré s tou zverejnenou prvou verziou boli posunuté. Predovšetkým teda bola tam snaha zjednodušiť tie technologické požiadavky, predovšetkým v oblasti interoperability. Veľmi silný dôraz je tam na kladenie zjednotenia INSPIRE s ďalšou, hlavne teda digitálnou legislatívou na EU úrovni. Samozrejme redukovať nejakú duplicitu, multiplicitu, ale veľmi silný odkaz tam bol na redukciu administratívnej záťaže, hlavne teda v oblasti monitoringu a reportingu. No a ten prvý vlastne návrh deklaroval, že ten fokus bude predovšetkým na metadáta, na to, aby sa vlastne zjednotil prístup k digitálnemu obsahu v rámci Európy cez jednotné miesto, ktorým by malo byť portál Data Európa EU. Silný dôraz na strojovo dostupné spracovanie údajov, na podporu otvorených údajov, ale s tým, že by sa mal v rámci INSPIRE zachovať aj režim ten, ktorý tu doteraz bol, čiže aby sa v infraštruktúre dokumentovali aj údaje, ktoré sú s reštriktívnou licenciou. No a tie očakávané efekty som viac menej už častočne spomenul. No, keď sme si to teda bližšie naštudovali, tak sme si uvedomili, že je fajn, že ten návrh vznikol, ale trošku sme sa aj zľakli, pretože sme si uvedomili, že z pôvodného vlastne INSPIRE, ktorý mal nejakých 5 nosných oblastí, čiže metadáta, služby, interoperabilitu, zdieľanie a monitoring, vrátane koordinácie, v tej novej verzii INSPIRE ostali v podstate len 2, metadáta a koordinácia. Všetko ostatné bolo buď teda vymazané, respektíve tak veľmi nejasne presmerované na novú legislatívu, ktorá sa paralelne aktualizuje v rámci teda digitálneho omnibusu. To je ďalší proces, kde sa momentálne reviduje smernica pre otvorené dáta, ale aj viacero ďalších smerníc. No len my sme nevideli žiadne ani legislatívne referencie, že by tie pôvodné požiadavky a povinnosti mali nejak priamo prebrať tieto právne predpisy. No a preto vlastne sme si uvedomovali tie možné rizika, že by v prípade schválenia toho pôvodného návrhu smernice mohlo dojsť k výraznému zhoršeniu situácie. Preto sme v podstate sa snažili v rámci možností, ktoré boli teda nie úplne neobmedzené, zdôrazniť a teda kvázi apelovať za Slovensko na zachovanie niektorých kľúčových častí, predovšetkým, aby ostalo prepojenie medzi metadátami a samotnými endpointami služieb, za ktorými sú dáta, lebo to tam tiež vlastne vypadlo, aby sa aspoň nejaká elementárna interoperabilita zachovala, aby sa podporovali nové možnosti zdieľania dát cez hlavne teda aplikačno-programové rozhrania, no a nejaká forma rozumnej koordinácie, aby bola zachovaná, pretože aj tam bolo veľmi nejasné, že ako by mala tá governance do budúcna fungovať. No a pôvodný návrh mal vlastne aj veľmi šibeničný termín, že bolo očakávané, že nová verzia INSPIRE bude transponovaná do 1 roka, čo sme od začiatku videli, že je takmer nereálne. No, v podstate, čo sa teda zatiaľ stalo, zhruba niekedy od januára, februára začal prebiehať proces negociácií v rámci teda Európskej rady.
kde preto hovorím, že sme mali nejaký obmedzený prístup, lebo viac menej MŽP ako nejaký gestor témy bol kontaktovaný nepriamo cez tzv. Anti-Chi Group on Simplification, čo je nejaký mechanizmus, v rámci ktorého sa negociujú tieto úvodné návrhy legislatívy. Taktiež musíme poďakovať aj nášmu stálemu zastúpeniu pri Európskej únii za to, že sme mali vôbec možnosť v niektorých okamihoch tieto pripomienky adresovať, ale skutočne tie termíny tam boli také, že častokrát na piatok prišla žiadosť o pripomienky a do pondelka museli byť proste na stole s tým, že popri tom sme sa ešte snažili nejak koordinovať pozície aj s ďalšími členskými štátmi. Prebehlo niekoľko vlastne formálnych stretnutí, výsledkom ktorých je v podstate nejaká výrazne upravená verzia smernice, ktorá už za nás je podstatne vyzerá lepšie, s tým, že v podstate sa zachovali väčšina kľúčových elementov z pôvodného skópu, akorát niektoré vypadli úplne, niektoré sa zmenili a k tomu sa ale dostaneme už o chvíľočku. To je len vlastne nejaký výhľad toho, čo sa bude diať v druhom polroku tohto roku, pretože ten návrh toho nového predpisu smernice INSPIRE pôjde v rámci legislatívneho procesu do Európskeho parlamentu, kde bude niekoľko kôl, v rámci ktorých, priznám sa, vôbec neviem, či ešte budeme mať nejaký priestor, ale pevne verím, že budeme mať nejaký priestor, ak by sa ukázala nejaká potreba ešte výraznej nejaké negociácie, aby sme vedeli odprezentovať nejakú pozíciu Slovenska. Ale viac menej sa predpokladá, že ak všetko pôjde v poriadku, tak ku koncu roku by mohlo dôjsť k schváleniu novej verzie smernice INSPIRE. Čo sa teda vlastne zmenilo? Na tejto schéme sme sa vám pokúsili v rámci poslednej verzie smernice, ktorú máme k dispozícii, ktorú samozrejme s vám nazdielame, sme sa snažili porovnať, v čom sa vlastne INSPIRE bude meniť. Keď si to zoberieme po tých komponentoch, tak čo sa týka celkovej infraštruktúry, to jadro ostáva aj teda nejaký ten záber tých dotknutých subjektov, s tým, že vlastne veľa článkov pôvodných bolo vypustených, ale myslíme si, že je to len k dobru veci. Z pohľadu metadát hlavná zmena je v oblasti vypustenia metadát pre služby, čo je v poriadku, pretože sa posiluje tým prechod na prepojenie a prelinkovanie metadát a služieb, s tým, že sa vlastne doplňajú niektoré požiadavky na dokumentáciu, hlavne teda údajových modelov a endpointov cez metadáta. V prípade interoperability sa očakáva teda, že sa upustí od toho pôvodného komplexného legislatívne záväzného rámca dátových špecifikácií. Niektoré oblasti ostanú záväzné, ale predpoklad je, že po schválení smernice sa v podstate totálne buď zrušia, alebo prepracujú vykonávacie nariadenia pre interoperabilitu. Zostáva zatiaľ 34 INSPIRE tém, ale je možné, že v rámci teda toho následného procesu sa niektoré témy buď vypustia, prípadne doplnia vo väzbe na diskusiu s kolegami za oblasť datasetov s vysokou pridanou hodnotou. Čo sa týka prístupu k údajom, tam som veľmi rád, že sa podarilo zachovať požiadavku na vyhľadávacie služby, požiadavky na to, aby dáta boli zobraziteľné a uložiteľné, pretože pôvodný návrh tieto požiadavky vypúšťal.
A kladie sa tam teda veľmi silný dôraz na podporu nových aplikačných programových rozhraní a aj teda možnosť a posilňuje sa potreba tzv. Bulk downloadu, čiže preddefinovaných datasetov. No a v prípade vzdelania a monitoringu, ten monitoring v podstate vypadol úplne, čo nás teda vôbec neteší, ale zatiaľ je to komunikované tak, že monitoring bude zharmonizovaný a zladený s monitoringom pre datasety s vysokou pridanou hodnotou, a teda smernicu Open Data. Samozrejme, nebránime sa tomu, však je lepší jeden nejaký reporting ako dva, len uvidíme, ako to v praxi bude vyzerať, ale boli by sme radi, aby sa zachovali niektoré tie, podľa nášho názoru, funkčné mechanizmy z monitoringu a reportingu, ktoré boli doposiaľ na strane Inspire. No a čo sa týka zdieľania, tam viac menej sa tá situácia zmenila v tom zmysle, že sa relatívne zjednodušili tie pôvodne veľmi komplexné požiadavky na zdieľanie. Stále ostáva teda tá podpora pre obmedzenie prístupu, ale sú tam tie možnosti trošku upravené. Ono to súvisí aj s globálnou bezpečnostnou situáciou, nielen teda v Európe, ale aj vo svete. A skutočne boli tam niektoré, podľa nášho názoru, veľmi dobré námety, ktoré sme radi, že sa podarilo presadiť do tej novej verzie. Takže dúfajme, že aj tá situácia v dokumentácii prístupu, teda k licencovaniu a nastavovaniu prístupov k dátam bude o niečo lepšia, ako tomu bolo doposiaľ. Čiže čo z toho vyplýva pre nás? No, budeme sa snažiť teda monitorovať tú situáciu a pevne veríme, že aj keď si vy pozriete tie návrhy tých predpisov, tak a dajte nám spätnú väzbu, že teda ešte toto by bolo fajn nejak otvoriť, tak budeme iba radi. Pevne veríme, že ešte ten priestor bude. Vravím, sami sme nie nadšení, že z niektorých pôvodných požiadaviek sa nepodarilo presadiť, ale stále si myslíme, že na konci dňa ten Inspire už potreboval ako keby ten pres, ktorý ho tak trochu nakopne. A za nás, priznám sa, sme nie veľmi nadšení z toho, že tam chýba nejaká legislatívna požiadavka na explicitné monitorovanie, prípadne posilnenie využitia údajov, čo je tak trošku premárnená šanca, ale uvidíme. No, možno, že sa to nejak časom podarí presadiť, alebo jednoducho tá aplikačná prax to prinesie. To možno taký ešte náš subjektívny pohľad. Nazdielame vám dve verzie tej smernice Inspire. Prvá bude konsolidovaná. Tá je dobrá, pretože si viete ľahko porovnať, čo vlastne vypadáva z tej starej a čo prichádza ako nové. A potom budete mať dispozícii aj verziu s preambulou, kde vlastne tiež došlo k nejakým výrazným zmenám, ale v princípe preambulu vždy vnímame ako kontextovú časť, ale bola výrazne prepracovaná hlavne vo väzbe na ďalšiu digitálnu legislatívu. Tu je ešte teda taký náznak toho, ako by mal prebiehať ten proces po prijatí smernice. Ak všetko pôjde v poriadku, tak predpokladá sa, že začiatkom budúceho roku by mala byť teda schválená. Následne nejaký čas prebehne, kým bude zverejnená vo vesníku a vstúpi do účinnosti, ale predpokladá sa, že potom budú 2 roky času na to, aby sa jednak transponovala do jednotlivej legislatívy členských štátov a pravdepodobne sa tam budú aj upravovať tie vykonávacie predpisy a možné technické usmernenia. Takže zatiaľ sa očakáva, že ten vstup do platnosti by mal byť niekedy v roku 2029, čo je zhruba plus 2 až 4 roky od súčasnosti. Sme sami zvedaví, ako to celé pôjde. Uvidíme, čo vypadne z toho digitálneho omnibusu. Viem, že za Slovensko sa mu venujú viac kolegovia z Míry.
dúfame, že teda pomôže tej situácii smerom teda k zlepšeniu. Čo sa vlastne teda zmení na praktickej stránke? Bude to mať dosť veľa implikácií, keď si to zoberieme postupne. Komisia sa to snaží komunikovať tak, že dochádza k postupnej transformácii celej infraštruktúry aj na EU úrovni. My tomu rozumieme, je fajn, že niektoré veci sa v podstate zjednocujú, ale na náš vkus ide to štýlom, ktorý je taký, že niektoré komponenty, ak sa budú v podstate presúvať a transformovať, malo by to byť realizované takým plynulejším spôsobom. Tu uvidíte, že niektoré kľúčové komponenty vlastne Inspire budú relatívne rýchlo vypnuté. Prvým bol vlastne referenčný validátor, ktorý bol vlastne de facto na centrálnej úrovni vypnutý 1. apríla. Samozrejme komisia sprístupnila jednak zdrojové kódy, zabezpečuje helpdesk do konca roku. Za Slovensko v podstate my aj vám ponúkame lokálnu inštanciu, ktorú budeme udržiavať, pretože ju aj potrebujeme kvôli registru priestorových informácií, ale myslíme si, že na validáciu niektorých komponentov môže byť užitočná aj pre vás. No a potom uvidíme, ako sa teda vyvinie aj tá otázka tej validácie do budúcna. V prípade Inspire geoportálu vyzerá, že dnes je posledný deň, kedy si ešte budete môcť pozrieť tam, kde je. Od zajtra by mal byť v podstate zarchivovaný na tejto GitHub linke s tým, že do toho archívu budú uložené nie všetky informácie, takže je to ako keby nejaký snapshot. Dostaneme sa k tomu trošku ešte ďalej, že teda aká je ambícia a vízia Európskej komisie s nejakým pokračovaním myšlenky Inspire geoportálu, ale toto je fakt, ktorý už viac menej nezmeníme. No a Inspire Registry bude transformovaný na EU Vocabularies v priebehu vlastne nastávajúceho mesiaca, čiže je možné, že pár dní vlastne registre nebudú dostupné. Mali by byť zachované URIčka, čiže pre validáciu a referenciu jednotlivých registrov a obsahu registrov by nemal to mať žiaden impact. Ale takisto vlastne tá pôvodná inštancia už bude vypnutá. Samotný web Inspire, teda Inspire Knowledge Base zatiaľ ostáva minimálne teda do konca roka, ale nedostali sme nejakú informáciu, čo bude ďalej. Je to také s veľkým otáznikom, ale stále by mali byť dostupné teda jednak technické usmernenia, schémy, UML modely, čiže všetky tie artefakty, ktoré sú nevyhnutné k tomu, aby vlastne tá infraštruktúra mohla naďalej fungovať. Tu je vlastne potom zoznam jednak URL odkazov na tie artefakty, ktoré tu odzneli. Bude naďalej fungovať všeobecný helpdesk cez Git, ale už nebudú fungovať tie parciálne helpdesky, aké bol napríklad k geoportálu, prípadne k validátoru. V rámci teda nejakej ďalšej tranzície tam bol práve tento piatok na Inspire Migo odprezentovaný plán Európskej komisie, ako by mali byť tá pôvodná funkcionalita Inspire geoportálu prenesená na teda portál Data Europa EU. Dôležitá informácia pre vás je tá, že ten portál Data Europa EU bol donedávna
nazývaný ako portál otvorených dát Európskej únie. Dnes už dochádza k jeho vnútornej transformácii ako na portál dát EÚ. To znamená, že z toho pôvodného skópu len otvorených dát už by sa tam mali začať harvestovať v podstate metadáta k všetkým dátam, aj k tým, ktoré sú nie pod otvorenou licenciou, čo je podľa nás veľmi dobrý smer. A v podstate zlievajú sa tam aj priestorové a nepriestorové dáta, čo na konci dňa pre užívateľa je fajn, že bude jedno miesto, kde vlastne môže vyhľadávať všetky tie dáta, ktoré potrebuje, alebo teda inštitúcia. Otázne je, ako tam vlastne budú prenesené tie pôvodné funkcionality, ktoré boli v Európskom geoportáli. Prísľub je, že teda tie core funkcionality tam budú prenesené. Niektoré boli prezentované, ale zatiaľ z nášho nejakého vnímania aj nejakej rýchlej kontroly sú tie funkcionality veľmi také pilotné, ale zatiaľ je taký prísľub, že teda tá užívateľská skúsenosť by nemala byť obmedzená. Malo by byť možné vyhľadávať tie dáta aj cez tie filtre, na ktoré sme boli zvyknutí na geoportáli. Postupne sa to tam má vlastne nejak doplňať. Za nás čakali by sme, že už to tam bude, ale v poriadku, však rozumieme, že niektoré veci potrebujú svoj čas. Ale možno tá implikácia na nás ako Slovensku bude tá, že sa budeme musieť predovšetkým s kolegami z Míry dohodnúť, ako do budúcna bude fungovať harvesting metadát na portál Data Európa EU, lebo dneska vlastne je situácia taká, že tam v podstate priamo je harvestovaný len endpoint Národného katalógu otvorených dát. Vieme, že je tam aj harvesting nejakých metadát Inspire, ale musíme si v podstate aj s kolegami z Míry, ale aj s kolegami zodpovednými za portál Data Európa EU, teda Európskej komisie, dohodnúť nejaký rozumný modus operandi, aby sa nestalo to, že niektoré metadáta tam budú duplicitné, pretože prebieha na národnej úrovni nejaká integrácia metadát medzi RPI a NKOD a na druhej strane, aby sa nestalo to, že niektoré metadáta tam vôbec nebudú a budú na národnej úrovni, čo dúfame, že nebude ten scenár. No, takže isto to budú nejaké implikácie a my samozrejme hneď ako sa dozvieme nejaké novinky, prípadne uvidíme, že došlo k nejakému progresu, budeme sa to snažiť teda komunikovať s vami. Verím, že aj v spolupráci s kolegami z Míry, tak ako sme sa to snažili aj doposiaľ, tak aby nedochádzalo k nejakým nedorozumeniam a vlastne aby na konci dňa ten pôvodný zámer sa podarilo naplniť. Tu nás sú nejaké ukážky formátov, ktoré momentálne nejakým spôsobom sú podporované na strane teda portálu dát Európskej únie, alebo teda Európskeho dátového portálu. A potom vlastne môžete si ešte pozrieť na tomto linku nejaké snapy alebo ukážky toho, čo nám teda kolegovia, tuším z DigiConnect, prezentovali v piatok, kde momentálne teda ich úsilie je. Takže za nás vlastne v rámci tejto aktivity sme si dovolili navrhnúť takéto dve vlohy, aktivity. Budeme radi, ak teda si pozriete tie návrhy tej novej smernice Inspire a ak nám dáte akúkoľvek spätnú väzbu. Berte to tak, že je to work in progress a my potom v rámci teda našich možností sa budeme snažiť v rámci nejakých tých negociácií aj tie vaše námety a pripomienky adresovať v tom finálnom procese, tak aby tá smernica bola posun lepšie.
Takže nech sa páči, vidím, že sú už otázky, takže Máte Koška, poď. Dobrý deň, Martin Koška, Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky. Len ako zo dve, tri poznámky vlastne k Martinovomu výkladu. V podstate aj to množstvo pripomienok, ktoré ste videli, bolo ich cca 80 z jednotlivých členských krajín, ukázali to, že členské krajiny majú záujem na tom, aby tá smernica pokračovala v zjednodušenej vlastne rovine ďalej, čo sa naozaj podarilo a zase Európska komisia nakoniec nie, že ani ustúpila, ale vlastne tie negociácie sa podarili v celku úspešne završiť teda aspoň vlastne v tomto smere tak, že tá smernica naozaj ďalej bude produkovať aj výsledky, na ktoré sme jednoducho už nejakým spôsobom boli aj zvyknutí a ktoré produkovali aj ten benefit aj pre Slovenskú republiku. Takže neboli sme s tom sami, ale v podstate väčšina členských krajín naozaj to zjednodušenie požadovalo a zároveň veľmi aktívne pristupovalo k tomu, aby jednotlivé paragrafy a články tej smernice sme dostali do toho stavu, ako sme dostali. Takže vlastne si myslíme, že nakoniec ten posun je viac pozitívny ako negatívny. To je taká prvá poznámka. Potom vlastne poznámka aj k tým metaúdajom, len taká trochu technická. Tak, ako sme sa už snažili aj posledný rok, dva, zjednodušovať tie metaúdaje presne tým spôsobom, že tie metaúdaje sme usmerňovali povinné osoby, teda vás, aby sa vytvárali len na úrovni hlavne datasetov, tak tu sa vlastne aj ukazuje, že to zjednodušenie je správne. A to popisovanie datasetov s tým, že nie je potrebné už popisovať služby, je vlastne aj kvôli tomu, že sa vlastne niektoré údaje zbytočne dupľovali, respektíve metaúdaje. A takýmto spôsobom tie údaje, ktoré sú potrebné, sa vždycky vyskytnú aj v metaúdajoch o datasetoch a zároveň v metaúdajoch v samotných službách. Už iba dve poznámky, potom vlastne aj to, že tam ostali tie také špecifické rozhrania pre priestorové webové služby je dobrá cesta, aj keď sa vlastne uvoľnilo to, že tu už nemusia byť vlastne nejaké tie tvrdé OGC rozhrania, že je to trocha v podstate uvoľnenejšie, ale budeme sa snažiť, aby vlastne tie spôsoby toho publikovania tých služieb boli také, aby sme nejakú tú množinu tých služieb si udržovali takú, aby vlastne to vzdelanie bolo čo najefektívnejšie a najjednoduchšie aj naprieč jednotlivými užívateľmi celej infraštruktúry. A mal som asi ešte jednu poznámku, ale teraz som už nakoniec na to zabudol, nevadí. Ale v podstate je väčšina tých, áno, už viem, väčšina tých vecí je pozitívnych a ešte čo sa týka toho, povedzme, nejakého miešania tých otvorených údajov, čo sa týka vlastne toho harvestovania RPI, Európsky geoportál, potom povedzme ENCODE do Európskeho portálu otvorených údajov. My sme vlastne už posledné 2 roky sme naozaj sa tomu veľmi aktívne venovali, ako ste isto zaregistrovali a snažili sme sa presne o to, aby tie povinné osoby, ktoré mali o to záujem, nemuseli dupľovať vlastne metaúdaje o otvorených údajoch a vyplňovať ich aj na ENCODE, aj vlastne v RPIčku, ale si mohli tú cestu svoju vybrať. A si myslím, že sme všetci spoločne ocenili, že množstvo tých otvorených priestorových údajov, tie popisy vlastne sú publikované priamo z RPIčka do ENCODu a potom z ENCODu na portál otvorených údajov. Takže tomu sa tiež budeme venovať, aby z hľadiska toho sprístupňovania týchto metaúdajov zo Slovenskej republiky bol čo najefektívnejší, aby vlastne sa tam tie údaje nejakým spôsobom nedupľovali. Takže všetky tieto veci sme naozaj posledný rok, 2 sa im veľmi venovali a to znamená, že tá zmena, ktorá nastane, sme už v podstate do veľkej miery na to pripravení alebo už aplikujeme tieto zmeny. Ďakujem. Ďakujem, Stepa, za doplnenie týchto dôležitých informácií. Ešte vlastne si ma naviedol na jednu dôležitú myšlienku a vlastne to je ten scope tých dát. Ono síce smernica na teraz zostane s tými 34 témami, ale teraz sa treba pripraviť na to, že budeme trošku takom ako keby prechodnom období
Nevravíme, že hneď od zajtra treba vypnúť všetky tie Inspire služby, ale priznám sa, už aj s niektorými z vás sme začali komunikovať takým spôsobom, aby sme začali do tej infraštruktúry dávať viac tie dáta v tej podobe as is, teda v tej štruktúre, aké sú, a snažili sa ich vlastne sprístupňovať tak, aby na jednej strane vy ste s tým mali čo najmenej nejakých transformačných patálí alebo nejakých povinností, ale na druhej strane, aby aj vlastne ten obsah a tá informačná hodnota tých údajov sa zlepšila, lebo k tomu sa dostaneme aj k tomu poslednom bodu. Veľmi veľa z vás v tom dotazníku apelovalo na tom, aby sa zlepšil obsah dát dostupný cez infraštruktúru. Samozrejme aj kvalita, ale to ide ruka v ruke. A preto aj my sa budeme snažiť viac možno zameriavať na to, ako podporiť tú komunikáciu tých dát as is, teda v tej pôvodnej štruktúre, samozrejme semanticky, ktoré budú v tom skópe, ale priznám sa, vidíme aj, a možno aj vlastne v tej smernici sú niektoré miesta, ktoré tak trošku viac otvárajú ten pôvodný skóp toho Inspiru, ale bude to nejaký proces, ktorý bude nejaký čas trvať, a preto budeme veľmi radi, keď aj vy k tomu budete pristupovať pragmaticky, a budeme sa vždy snažiť hľadať spôsob, ako sa to dá, nejako sa to nedá, aj keď chápeme, že niekedy budú objektívne dôvody, kde narazíme na niektoré limity. Ale iba poznámka ešte vlastne k tomuto, že prakticky väčšina povinných osôb sprístupňovala, jak by som to povedal, bolo pre nich jednoduchšie sprístupňovať tie dáta v tom ESI stave s tým, že vlastne neboli Inspire harmonizované, takže tento prechod nevidíme ako vyslovene úplne problematický a troška tá komisia nám v tomto aj pomohla, že sa budeme aj musieť teda vrátiť alebo respektíve je to správne, do tých potrieb, ktoré máme vlastne na Slovensku, aj do tých SIs, datasetov, ktoré vlastne prirodzene jednotlivé povinné osoby už naozaj všetky publikujú prostredníctvom služieb a naozaj väčšina z nich je aj vlastne v tom našom registri aj sprístupnená a to odbremenenie je tým pádom akože významné, len presne ako Martin povedal, tak tam ešte to, akým spôsobom, ak nejaká harmonizácia bude prebiehať, tak to si ešte trochu jednoducho budeme musieť na to počkať. Ale je tu veľký presne priestor na to, že tá každá členská krajina si takto bude môcť vlastne urobiť ten poriadok aj v tých ESIS dátach, čo my ako veľmi vítame, že jednoducho tým pádom to bude ako direktíva aj z tej strany Európskej komisie. Ďakujem. Ďakujem, Martin. Dobre, poďme teda sa posunúť, kľudne sa môžete ešte k tomu vrátiť, ak vás niečo napadne, s tým, že tam tu ostávajú asi 2 body. Prvý bol teda návrh zákona NIPI. Tento bod bude veľmi stručný, pretože viete, že sme na jeseň spustili teda prípravu novely zákona NIPI, s tým, že ale vlastne konzekvencia je taká, že aj vo svetle týchto nových skutočností a keďže vidíme vlastne, ako sa uberá revízia smernice Inspire, tak sme došli k záveru, že na teraz novelizovať zákon je tak trošku kontraproduktívne, keďže tak či tak budeme musieť tú smernicu transponovať v horizonte 1-2 rokov. Preto sme vlastne iniciovali zrušenie tohto procesu a tým pádom vlastne aj zaregistrujete asi v najbližších dňoch v rámci medzirezortného pripomienkového konania túto aktivitu, tak aby ste vlastne vedeli, že v rámci tohto procesu na teraz zostavujeme revíziu zákona NIPI, tak aby sme počkali na to, čo vzíde z revízie Inspiru a potom vlastne už prispôsobili a zabezpečiť tú transpozíciu v svetle tých nových legislatívnych požiadaviek. Takže v priebehu vlastne leta, verím, že už pár dní zbehne tento proces tak, aby sme na teraz tú revíziu zákona NIPI prerušili. OK, ďalšie smerovanie Inspire na Slovensku.
Tak ako sme teda avizovali, snažili sme sa tvoriť taký priestor, aby sme navnímali, ako vy by ste si predstavovali, aby Inspire nejak mal smerovať do budúcna. Pozerám, že vlastne ešte sme dostali nejakých pár vstupov od vás, tak si ich budeme tak trošku konfrontovať priebežne. Toto je výsledok zo včerajšieho večera, no na to, že nás je zhruba nejakých 80, tak večer sme mali do nejakých 14 vstupov, teraz evidujeme 20, takže povedzme, že je to nejaká pätina. No, nie je to asi úplne štatisticky veľmi smerodajné, ale myslím si, že aj tie údaje, ktoré prišli, za ktoré vám veľmi pekne ďakujeme, sú zaujímavé. Aj preto vlastne by sme sa radi s vami s nimi trošku takto ich nazdielali. Pozerám, ešte to kontrolujem, ale vyzerá, že vlastne s tými dnešnými vstupmi ten trend viac menej je rovnaký. Väčšinu prišli vstupy z verejnej správy, respektíve, zo štátnej správy. Máme 3 vstupy zo samosprávy, 3 z výskumnej alebo akademickej sféry, 1 zo súkromnej sféry, z NGO sektora zatiaľ nič a 3 ostatné. Čiže to je mierny update tohto. Čo sa týka vlastne tej nejakej hlavnej priority, tu viem len teraz vlastne vyhodnotiť z tých prvých zhruba vstupov, ktoré nám prišli do včera. Videli sme, že teda veľmi silný dôraz je kladený smerom na kvalitu a konzistentnosť údajov, čo sme veľmi radi, lebo tiež s tým tak trošku zápasíme a tiež nás veľmi potešil záujem o využiteľnosť a merateľný dopad. Čiže na to, aby vlastne tie dáta slúžili tomu účelu, pre ktorý vlastne vznikajú, prípadne aj nejaké ďalšie účely. V podstate v tomto prípade je to tretia skupina, ale je to druhá v poradí nejakých takých priorít. Pre Slovensko by mala byť dostupnosť a jednotný prístup k údajom. Čiže stále ešte riešime tieto výzvy, že vieme, že dáta sú, ale proste sa k ním nie vždy dá ľahko dostať. A to nehovorím len o otvorených dátach, ale aj hovorím o dátach napríklad pre potreby verejnej správy, kedy vieme ešte aj dnes, že aj v našom rezorte sú prípady, kedy dáta tečú veľmi bizarným spôsobom a napriek tomu, že s tým bojujeme roky, vidíme, že stále sa nejakým spôsobom tie zvláštne praktiky vracajú. No a potom ešte ostali nejaké preferencie smerom na teda prioritné datasety, na kataster, prípadne tiež nás veľmi teší podpora témy automatizácie, využitia údajov s podporou umelej inteligencie a teda zameranie na zlepšenie možnosti integrácie nielen teda registrov, ale aj dát a informačných systémov. Takže sme radi za tieto priority, plne ich podpisujeme a dúfame, že teda minimálne v tom horizonte tých 2-3 rokov, ktoré sú pred nami, ak sa stretneme a budeme to nejak bilancovať, tak sa nám podarí dospieť k záveru, že sme sa na Slovensku aspoň v niečom posunuli k lepšiemu. Ďalšou vlastne témou, ktorú sme vás chceli osloviť, bola, že ktoré témy by ste radi videli ako prioritné. S tým, že sekundu, ja ešte skontrolujem s tými čerstvými údajmi. Vyzerá, že stále vedie teda kvalita a konzistentnosť údajov. Tá má momentálne 16 hlasov. Druhým lídrom je prístup k údajom cez služby a API. Tam máme vlastne 14 hlasov. Za nimi potom vlastne nasleduje sekundu, ale naraz pozerám 2 grafy. Opäť koordinácia, spolupráca, čo nás teší a teda si uvedomujeme, že je to niekedy náročné, ale je fajn, že je to pre vás dôležité a dáva nám to motiváciu ísť ďalej.
No a potom vlastne, ešte keď si tu tak narýchlo pozrieme z takých tých lídrov, vidíme, že interoperabilita štandardy majú 9, ešte ktoré sú vpredu. Celkom dopredu išli prioritné datasety, dátová suverenita, management prístupu a dôvera v údaje. A potom sú vlastne, viac menej ten trend je podobný ako na tejto schéme. Takže dokonca nám aj pribudli nejaké minimálne jeden hlas za tému pozorovania Zeme a Kopernikus oproti tomu, čo vidíte vy. Super, dobre. No a potom vlastne ešte nás zaujímalo, že ktorým typom aktivít by sme sa mali venovať, ktoré by teda podľa vás vám priniesli nejakú väčšiu pridanú hodnotu. No a vidím, že tu ten trend sa nezmenil. Viac menej vedú usmernenia príklady dobrej praxe s 15 hlasmi. Potom je tam v závese hneď druhé je budovanie kapacít a odborné vzdelávanie, tam máme 14 hlasov a následne ide výmena skúseností, no a za nimi potom piloty a rovnako sú na tom na teraz opätovné nástroje a riešenia s nejakými synergiami s ďalšími iniciatívami, ktoré majú po 5 hlasov. Super. No, teší nás to, lebo aj s viacerými, čo sme boli v kontakte, si uvedomujeme, že ten súlad s legislatívou je dôležitý, ale treba to robiť tak, aby to prinášalo tie benefity aj pre tú každodennú činnosť, či už sú to poskytovatelia alebo aj užívateľia priestorového obsahu. Super. No a už sa vlastne blížime k záveru. Tu sme vlastne sa snažili zistiť, že čo by vás viac motivovalo k tomu, aby ste sa aktívnejšie nám pomáhali ťahať tieto aktivity koordinačnej skupiny. A tam vyzerá, že naďalej vedie vzdelávanie a kapacity. Celkom sa vyhúplo medzičasom dostupnosť opätovne použiteľných nástrojov. Tie už majú teraz 9 hlasov a za nimi ide lepší prístup k možnostiam financovania. Ten je tretí. No a potom rovnako ostávajú vlastne jasnejšie priority a možno management aktivít, prípadne impact na legislatívu a vyššia viditeľnosť výsledkov. Super, dobre. No a tuto ešte máme taký malý koláčik, že do akej miery by ste boli ochotní sa do budúcna aktívnejšie zapojiť. Vyzerá, že teda celkom nám vyskočili aj organizácie s deklarovanou podporou, teda áno, z 3 na 6 a možno vyskočil z 9 na 12. Takže ďakujeme za prejavenie ochoty. Je na nás, my si to uvedomujeme, aby sme vlastne vytvorili nejaké prostredie na to, aby to zapojenie z vašej strany bolo ľahšie a veríme, že vlastne aj pomocou takýchto interakcií, ako bol tento prieskum, sa nám to podarí zrealizovať v blízkej budúcnosti. No a tu nás sú ešte oblasti, že ak by ste teda prejavili záujem, prípadne možno, tak v ktorých oblastiach by ste nám vedeli pomôcť a keď to tak narýchlo pozerám, tak viac menej ten trend zostáva, vedie... už vyzerá, že sa zmenila. Veľká ponuka je tu na tému kvalitu údajov. Momentálne má 11 hlasov a za ňou ide budovanie kapacít a vzdelávanie. No a potom idú metadáta, takže tie ostatné viac menej kopírujú ten trend, ktorý máme aj z tých posledných výsledkov. Takže ďakujeme. Isto sa budeme snažiť poskytnúť príležitosti na to, aby ste nám v týchto témach a vzájomne, aby sme si pomohli. Presne. Super, no a ešte tu máme pár takých
možno kontextovejších odpovedí. Jedno z nich bola vlastne otázka, čo podľa vás by mal byť najdôležitejší výsledok, kam sme sa mali do toho roku 2030 dosiahnuť alebo dostať. Tu vlastne vidíte, že z tých odpovedí, ktoré sme mali včera, sú to vlastne 4 oblasti, keď sa to tak nejak zosumarizuje alebo konceptuálne vyklasifikuje. Čiže je to dostupnosť a praktická využiteľnosť, potom je to kvalita, interoperabilita, štandardizácia dát, kapacity, odborné vzdelávanie a strategické riešenia a podpora digitálnych dvojčat a stavebného poriadku. Takže budeme iba radi, keď aj v tejto téme uvidíme posun k lepšiemu a sme radi teda, že kolegovia z Úradu pre územné plánovanie a výstavbu s nami komunikujú a pevne veríme, že teda tá komunikácia aj vyústí k nejaké konkrétne riešenia, ktoré pevne veríme, že budeme môcť spoločne nazdelať aj s vami, prípadne aj do budúcna budeme hľadať nejaké spôsoby, ako tak širšie posilovať tú tému, aby nielen tie samotné dáta z oblasti územného plánovania a stavebného konania boli lepšie zbierané, lepšie využívané a lepšie zdieľané, ale aby to teda pomáhalo aj v rámci toho celospoločenského kontextu. Takže super. Ďakujeme za tieto vstupy. A myslím si, že už sme pri poslednej otázke, ktorá vlastne bola taká any other business, kde vlastne sme ešte vás poprosili, že ak máte čokoľvek na doplnenie, tak vlastne v rámci tej poslednej otázky nám došli ešte nejaké námety na týchto 5 tém, čiže snaha o lepší monitoring progresu a vôbec nejakého prepájania, potom silný záujem o podporu teda lepšieho vyžitia digitálneho prístrojového obsahu s technológiami umelej inteligencie, čo je jednoznačne niečo, čomu sa aj my chceme veľmi venovať, pretože v tom vidíme veľký potenciál, ale snažíme sa to brať triezvo a neprepadnúť tomu bezhlavo. No potom teda praktická využiteľnosť a jasná správa údajov, super. No a ešte nám tam ostala kvalita dát, štandardy, dostupnosť, prístupy cez služby a potom praktické zameranie a zdieľanie dobrej praxe. No, viacerí z vás ste nám dali spätnú väzbu, že by ste radi videli nejaký follow-up toho projektu ESPOS a hlavne tých vzdelávacích aktivít. Vážne nad tým začíname uvažovať. Momentálne nie je jednoduchá situácia písať projektové návrhy, ale chceme s niečím takýmto prísť, čiže v momente, keď už to budeme mať v nejakej ujasnenej podobe aj vo väzbe na to, čo sa bude teda diať v rámci Európy, tak budete prví, ktorých oslovíme k tomu, aby sme pripravili možno nejaké nástroje, nejaké podujatia, ktoré by týmto smerom mohli priniesť niečo nové a niečo, čo vlastne pomôže všetkým nám. Takže toľko ešte k tejto téme. Myslím si, že to bolo vlastne z toho prieskumu všetko, takže možno ešte jedna dôležitá informácia. My ten prieskum necháme otvorený zhruba, povedzme ešte možno do polky prázdnin. Urobíme k tomu ešte nejakú kvázi takú verejnú konzultáciu a potom to celé nejak spracujeme tak, aby sme mali možno nejakú štartovaciu lineu na to, od čoho sa odpichnú do toho najbližšieho obdobia. No a z toho nášho nejakého vnímania tých podmienok, ktorých sme, si myslíme, že vlastne v tom ďalšom smerovaní by sme na teraz sa mali s niektorými aktivitami možno trošku ich zredukovať alebo ich nevenovať im toľko pozornosti ako doposiaľ, a to bola hlavne teda tá tvrdá harmonizácia v zmysle teda požiadaviek na interoperabilitu, ale skôr teda, ak nejaká harmonizácia bude, tak aby išla spôsobom, ktorý
pomôže poskytovateľom nazdieľať to, čo vlastne je potrebné nazdieľať. A vidíme, že sú objektívne prípady, kedy niektorí poskytovatelia majú dáta v takej štruktúre, ktorú keď chceme kvázi atomizovať do formy nejakých datasetov, tak prináša to nemalé výzvy. A taktiež tá podpora tých encodingov typu komplexné GML schémy je niečo, čo asi už budeme od toho ustupovať a budeme radi, keď aj vy v tomto smere už nebudete zbytočne plýtvať čas a energiu. No a hlavne teda bude snaha ísť viac na súlady, ktoré budú prispievať k tomu, aby za nimi bola nejaká pridaná hodnota, nie len aby to bolo v súlade voči požiadavkám, ktoré neprinášajú túto pridanú hodnotu. Čiže radi by sme pokračovali jednak a veríme, že teda bude to aj váš prípad v tom, aby ste sa starali o tie vaše služby. Bez ohľadu na to, že ešte nevieme, akým smerom sa možno tá situácia v horizonte možno 1-2 rokov nastaví a snažiť sa optimalizovať tie dáta skutočne podľa toho reálneho vyžitia. Boli by sme veľmi radi, keby ste nám možno dali vedieť, uvidíme, akým spôsobom by sme sa tú informáciu snažili od vás získať, že či sledujete napríklad v prípade poskytovateľov, viem, že viacerí z vás sledujete, že ktoré dáta sú využívané, po ktorých je dopyt, ktoré viac menej ležia ľadom a nikto o ne ani nezavadí, aby sa do budúcna vlastne aj takýto aspekt začal zohľadňovať pri prioritizácii publikácií a zdieľania geodát. No a isto treba sledovať tie nové trendy, čiže nové možnosti zdieľania údajov cez strojovo spracovateľné Open APIs, rozhrania, nové formáty. Isto vidíme, že bude snaha začať sprístupňovať dáta možno aj cez tie bulk downloady, ale takým spôsobom, ktorý dáva zmysel, aby teda užívateľ si neťahal celé Slovensko, ale možno ich nejak rozumne začať balíčkovať, ale tam asi bude to potrebné nastaviť od témy k téme, pretože nemá zmysel možno nejak to direktívne nastavovať, ale možno aj nejaké príklady dobrej praxe v tomto smere nebudú od veci. Vieme, že celkom pekné príklady sú v Českej republike a u nás vieme o tom, že niektoré pilotné implementácie sú, ale zatiaľ tu si myslím, že Slovensko je relatívne v plienkach. No a budeme sa snažiť zase zlepšovať ten systém monitoringu, tie infraštruktúry a tak, aby vlastne aj my sme mali prehľad, že kde sú tie slabé miesta, ale možno aj pre vás, aby ste možno lepšie vedeli, že na čo si dať pozor, na čo apelovať, možno smerom voči vašim zriaďovateľom alebo manažmentu, na to, že je dôležité, pretože skutočne tá infraštruktúra nedáva zmysel, pokiaľ nefunguje. Takže je to dôležitý aspekt. A tá frustrácia užívateľa, keď príde na nejakú službu a chce si stiahnuť ten obsah a vlastne vidí, že je popísaná, ale nie je dostupná, to nikto nechce zažiť. Hej. Takže snažíme sa tomu vyvarovať. No a radi by sme teda začali sa venovať tým novým výzvam, ktoré prináša dnešná doba, počnúť AI cez možnosti vlastne využívania semantických technológií, skutočne hľadať spôsoby, kde to prináša nejakú pridanú hodnotu, tak aby možno aj na strane teda získavania tých dát, spracovania dát, prezentácie tých dát a možno aj tej funkcionality s tými dátami tá infraštruktúra začala generovať nejaké hmatateľné benefity.
No a potom vlastne priznáme sa, že sme ešte veľmi takí akože otvorení k tej téme dátových priestorov, pretože komisia to tlačila posledné 2 roky, ale zatiaľ nejaké veľmi výrazné silné motivačné faktory sme tam nevideli, ale uvedomujeme si jednu dôležitú vec, že ak chceme zabezpečiť dostupnosť geodát v tom širšom kontexte, teda aj pre otvorené dáta, aj pre dáta s nejakými obmedzeniami, musíme na Slovensku nastaviť nejaký vhodný mechanizmus manažmentu prístupov k týmto dátam. Každý si to zatiaľ nejak rieši, ako vie, ale vidíme, že napríklad už aj v Českej republike sa pripravuje na centrálnej úrovni IGAVu, respektíve toto bolo v Rakúsku. Sú platformy, kde si už vlastne napríklad rezorty alebo inštitúcie verejnej správy, možno aj agentúry, prípadne aj niektoré samosprávne inštitúcie vedia využívať centrálne služby na napríklad nastavenie prístupov k dátam, ktoré majú oni v správe, prípadne aj vedia takto pristupovať nejak konsolidovanie k dátam iných poskytovateľov, prípadne tretích strán. Čiže ten management prístupov dát je niečo, čomu sa chceme začať intenzívnejšie venovať a veríme, že teda bude to k osohu pre všetkých. No a potom tie ďalšie témy nejdem explicitne menovať. Myslím si, že každý asi vie, ktorým smerom idú. A budeme sa snažiť pokračovať vlastne v tej komunikácii s vami a veríme, že tá komunikácia bude obojsmerná, a tak, aby sme na konci dňa vlastne mohli skonštatovať, že nielen teda v tom roku 2030 evidujeme nejaký posun, ale aj tá miera frustrácie bude menšia a budeme skutočne mať tie komponenty tej infraštruktúry, ktoré nám budú pomáhať a budú naplňať ten účel. Takže toľko možno z tej našej vízie, ako by sme to chceli nastaviť. A kľudne, ak sú nejaké námety alebo otázky z vašej strany, nech sa páči. Dobre, vidím, že asi zatiaľ nie, ale ak čokoľvek kľudne sme tu k dispozícii, stačí dať vedieť, ozvite sa. Tu je ešte vlastne návrh 2 aktivít, ktoré sme si dovolili navrhnúť na záver tohto bodu. Budeme veľmi radi, keď nám navrhnete nejaké témy na to ďalšie rokovanie, ktoré sa pokúsime zorganizovať minimálne ešte jedno tento rok. A za nás sa teda pokúsime vybrať jednu z tých tém, ktoré ste nám komunikovali a pripraviť nejaký taký inovatívnejší spôsob vlastne prezentácie tej témy, tak aby veríme, že teda bol prínosný aj pre vás, aby to nebolo takéto pasívne zdieľanie nejakej informácií. Dobre. Ale budeme veľmi radi, skutočne, ak pokúsime sa niekedy v septembri odkomunikovať, ak sa v ňom nájdete, že by ste chceli aj vy niečím prispieť, budeme radi. Bolo by fajn, keby sme to vedeli pripraviť ako spoločný príspevok, aby to nebolo len teda z pohľadu či už MŽP alebo informácií, ktorým sa my vieme dostať, ale aby to bolo také trošku proaktívnejšie aj z vašej strany. A to nemusia byť len poskytovateľia, môže to byť aj užívateľia dát, kdokoľvek, sme absolútne otvorení. Dobre, máme posledný bod, Any Other Business. V rámci neho máme jeden nachystaný príspevok a to je podujatie, ktoré organizujeme na konci tohto roku. Je to konferencia Inšpirujme sa 2026. Vyzerá, že to je 17. ročník, čomu sa veľmi tešíme, lebo niekto by si povedal, že po toľkých rokoch to už musí byť nuda, ale zatiaľ sme veľmi radi, že sa nám to s kolegami z Českej republiky viac menej darí ťahať. Dnes, prípadne zajtra, by mala byť spustená možnosť registrácie či už účasti na podujatí, alebo aj prípadných príspevkov v podobe prezentácií alebo posterov. Taktiež vlastne je tá možnosť rezervácie ubytovania, takže
kto bude mať záujem o účasť, budeme veľmi radi, keď sa na vás budeme môcť tešiť. Využite tú možnosť registrácie a budeme veľmi radi, keď sa aj podelíte s nami o vaše príspevky, tak aby sme sa vzájomne inšpirovali tento rok na Slovensku začiatkom decembra na Štrbskom plese. Takže to je len sumár tých aktivít. Možno ešte posledná možnosť, ak sú nejaké námety, možno nejaké podujatia, ktorých vy viete, že sú, budeme radi, ak nám dáte o nich vedieť teraz, prípadne dodatočne. Snažíme sa teda raz mesačne posielať nejaký newsletter, v rámci ktorého zdieľame informácie, na ktoré sme narazili, prípadne považujeme za dôležité, takže kľudne vieme ponúknuť aj tento komunikačný nástroj a to je možno na teraz z našej strany všetko. Takže ak nie sú žiadne otázky, tak vám ďakujeme za výdrž a skúste to ešte zvládnuť, tieto posledné, dúfajme, že hodiny, možno ešte dny. A ostávame v kontakte. Prezentáciu vám v podstate môžeme poslať asi už aj dnes, najneskôr do zajtra ešte tam doplníme niektoré linky, čo som si uvedomil teraz, že by sme vám mohli doplniť. A nejak rozumne sa pokúsime pripraviť nejaký sumár z toho stretnutia. Takže za nás ďakujeme veľmi pekne a prajme vám v rámci možnosti príjemné leto.